Ježiš, to už sme si neobjednali. Takže čaute. Nachádzame sa v Bread. A vôbec sme sa ináč nespýtali, čo to je za sendviče ani nejaké. Ja viem, však sandwich rodeo, nie? Ne, ale sú to veľmi špeciálne sendviče azijského typu. Pravdepodobne nejaká korejská záležitosť. No máme tu sandwich. Toto je... BAM! Čaute, to je gogi. Ale je to gogi. My to máme po anglicky. Sweet marinated beef, scallion slaw, Šiška. boiled eggs, sriracha mayo. Šiška. A šiška. Ale jedna dôležitá vec, čo ma zaujíma, je pokiaľ akoby je to naplnené, víš čo? No tak toto budem ja celý zajeb. Sorry bro. No tak keď sa vám niečo z tohto páčilo, tak už sa vám to nepáči. A je to plné. Je to naplnené pekne. Ježiš, to sa mi páči. Ježišmána. Nejaké bombičko, keby v tom bolo. Je to dosť fresh, je tam zeleninka. A je to fajnové. Not bad začiatok. Počkaj, toto točíme na šup? Na šup! Keby sa práve dozvedel, čo točíme, tak to v 3. minúte videa. No ja som doteraz normálne sa správal, normálne. A teraz sa spravíš jak. Kokot, klasicky. Takže normálne. Hej. Dobre, tak ďakujem. Majte krásny deň. No, akože je to fajn, ale nemám to moc s tým porovnávať, takže teraz chceme akoby pokračovať. A je to také trošku spicy, akože baví ma to, ale neviem, niečo mi trošku tam chýba nejaká chuť v tom mese. Vadí mi tá zelenina, že to je také, keď robí babka zeleninovú polievku, že tam nastruha všetko, vieš? Yes. Že to tak chutí, ale akože je to dobré, nie je to... Nie je to špatné, ale není to ani akoby niečo, čo by sme si znova dali konkrétne. Akože, ale zase nutrične je to možno najlepšie z týchto vecí, vieš? Akože určite tam je hranec proteínu, ale teraz sa pozrieme na, no Boh ví, oni na to sme napísali. Tady to je gogi, vole. Gogi bolo to, čo sme mali teraz, ty. Teraz ideme shrimply, že malo by tam byť spicy česneková majonéza, krevety a, jak sa to povie, okurkový salát. To fakt je tam okurkový salát? No, hen. To som nečakal. Máš rád? Akože mám rád, ale ku krevetám. A sú to tie studené krevety, hej? To je to studené. Hej? Je to akoby cold sandwich. Jo, pohode. Docela to spolu hrá. Toto ma baví viac. Je zaujímavejšie. Má to takú viac smut chuť. Možno jednoduchšie zároveň, Ale tiež to je spicy. ale veľmi akoby Mild, lightly. ale príjemne to tak hituje. Jo, good. Dobrá kombinácia chuť. Jo, tak tomu predtým by som dal treba 6,5 a tomuto by som dal 7,5. Dobre. Ty? Ja by som tomu predtým ako strašne ťažko bojujem s tou zeleninou, jak z polievky. No. Ešte menej? Veď neviem, že či to mám brať tak negatívne, alebo nie. Ja by som dal 7 a toto by som dal kľudne 8. OK, fresh. To ma bavilo dosť. Ďalší máme Hoisin Bay, bestseller, v ktorom je slanina, hoisin omáčka, A bay. scrambled eggs, čo to je praženica. Počkaj, to je Hoisin Bay akože záliv, alebo Hoisin Bay akože baje? Baje ako, no. Aha, ok. Baby. Tak sa povie praženica po česky. Michané vajíčka, jo, jasné, Michané ne? vajíčka. Však my sme Češi dvaja o občianstvo. Žiadame o občianstvo. Poď ochutnávať radšej. Počkajte, určená cheddar a srirachová majonéza. Takže to zase bude tá istá majo ako predtým? Ja neviem, to bola spicy garlic mayo. Do prdele. To už viac také raňajkové. Ja mám rád snídaňové sendviče. Veľmi mám rád. Dal by som to asi do inej kategórie ako to predošlé. Ale je to v tej kategórii. No, je to také snídaňové, toto je podľa mňa snídanie. Snídaňový sendvič naložený, podľa mňa kľudne 8,5. Podľa mňa není určené, čo si musíš dať na snídanie. 8,5 bodov. Ja dávam kľudne 9. A bez ohľadu na to, či je snídaňový alebo nesnídaňový. Hoisin Bay ma veľmi baví. Čo máme ďalej, Kilvine? Máme tam nejakého víťaza v repu? Egi. Oh shit. Vidím ťa si celý bledý. Ako to je to vajíčka. Takže máme tu Egiho vajíčka. V tom ináč máme, že je michaná vajíčka, syr a majonéza. Tak v podstate to isté, ale bez bacon. Bez slaniny a bez hoisin omáčky. Je to tiež dosť dobré, ale musí to mať o pol bola menej, lebo to predtým bolo lepšie. Chyba tam do slanina, no. Ale good. Takže koľko si dal tomu predtým? Ja som dal 9. To môžem dať 8,5. Ale docela rozumiem, že k tomu dávajú tie, ako to povie, rukavičky, lebo bez toho by som bol stratený. To je fakt dobré. Ale akože dosť v pohode, dosť dobré. Koľko to stálo to jedno každé? Jedno stojí okolo 250 až 280, no. Rozmýšľam, že či by som... Ne, 250
255 stal Shrimply Delicious najviac. OK, to dáva väčší zmysel. No, A koľko stal ten bez slaniny? 195 stal ten. Docela ako také, že No, nážere sa z toho aj... také, že na hrane, vieš, že si poviem, že to je už tak jednoduché spraviť doma, podľa mňa. Je, no. A vieš, a dáš si tam, že najlepšie vajíčka, dáš si ich tam 3, bude to plné, dáš si 10 korunové vajco, máš za 30 a za 50 korún to máš hotové, vieš. Nech nežerem. Ale tak vieš, ako musíš zaplatiť priestory a tak, vieš. Samozrejme sa to do tej ceny zarátava všetko, ale máš pravdu, že akoby dá sa alternatíva spraviť aj doma. Napríklad ten gogi si doma asi nespravíš. No, to som chcel povedať, že keď je to už nejaké mäso, vieš, a že to proste robíš dlho, toto vyzerá, že to mäsko sa robilo dlho, aby bolo také mäkké. Ešte by som ho možno trošku nehal. Jednu vreckovečku, kapesníček. Nech sa páči. V Česku máte kapsu, takže máte kapesník, na Slovensku máme vrecko, takže máme vreckovku. Ty kokos. Pane, takzvaný... Linguista. Linguini. Chcel som povedať inžinier slova, ale to bolo asi správnejšie, čo si povedal ty. Ne, oni, Maťo majster slova, či jak sa volal ten typek? Maťo z Leopoldova. Ne. To som vyjebaná legenda. Myslím, majster slova. Laco majster slova, to tam strihni. Dokážem aj skrečovať zvuky z telefónu. To je hrozné, akože ty máš takú veľkú knowledge, že ja neviem normálne celkovo toľko vecí, koľko ty poznáš len videí. Chop dáme preč, ten tam nepotrebujem. Poď, no. Troška také moc sladké, alebo moc almond. Je tam len jedna chuť a je trošku planá. Chyba tam k tomu nejaký iný kick. Ale je to akože dobré, ne? Chleba je dobrý, že on dobre skaramelizovaný. Tá zmrzenka je tiež dobrá. Ale presne nechal by to nejakú zaujímavosť tam, no. Hej, taká 7,5. 7. OK, a tak keďže teraz celkovo ideme zhodnotiť tento podnik Bread a tieto korejské sendviče, jak by si to zhodnotil? Akože keby som hladný a idem okolo, tak si to kľudne rád dám. Akože nemám s tým problém a bolo to celkom rýchle, nie je to že drahé, na dnešné pomery sú to normálne ceny. Jo. Takže za mňa v pohode. Kombuču majú za 90 korún, k tomu majú mango marakuja od Vigo, samozrejme od Vigo. Takže veľký, kód Kevin 10. Bez 10, ak chcete aj zľavu. Kevin 10 napíše neplatný kód, klasicky. A však môžete skúsiť. Za skúšku nič nedáš, jak sa vraví. No, ale za mňa akože môže byť spotík. Akože pridal by som to na gastromapu Lukáša Hejlika. Určite hej. Lukáši, zamysli sa nad tým, či to tam nepridať. Oficiálne. Vypýtaj si od nich 30 000 a môžeš to tam dať. Vybavíme to za 15. 15 pojek tam do kapsy. Díky, že nás sponzoruješ Lukáši Hejliku. Díky, že ste pozreli toto video, dajte odber. A maskot už nesponzoruje? Jo, maskot a Lukáš Hejlik, no. Ja, tak díky maskot Hejlik. Náš maskot Lukáš Hejlik, ale... To bol si mu tumačák. Či nie? Ne. Či nie? Ne. Náš maskot! Ale mohli by sme spraviť nejakého kejhila. Ďakujem maskotu, lebo fakt akože robíte možnosti pre mladých ľudí, aby tvorili akože takéto zaujímavé veci a všetci budú vedieť, čo si majú dať, proste zjesť. A budú tlstí, jak my dvaja potom, lebo budú žrať len takéto sračky, sendviče. A my ich zoberieme aj na niečo dobré pak. Ale akoby je to docela manči. Ale zase z druhého uhla pohľadu vieš, že vo všetkom boli vajíčka, takže máš tam nejaký ten proteín. To nebolo také hrozné. Hej, máš tam aj zeleninku, hej, len proste toho chleba je dosť, no, takže to nie je úplný Takže ideál. sa na budúce vypýtajte naked, či to je len to vajce. Hej. A koľko stojí takéto scrambled eggs teraz v osade alebo tak? Akože koľko stojí normálne vajíčka, No, michačky? no. Tam stojí 200. OK. Ale tak ako, samozrejme je to možno troška lepšie, ale... No, ale máš tam proste michačky, máš k tomu šalatík malý, poglazovaný medovou horčicnou omačkou klasickou a k tomu máš 2 kúsky chleba a masielko s líbečkovou súlou. A keď poviem líbeček, tak Homer hneď spozorní. Jo, OK. Takže taká akože, dáme tomu, že podobná cena. Takže choďte si zabehnúť maratón, je to fakt najlepšia vec v mojom živote, čo sa mi stalo. Čaute. To nevyzeráš na to, že si včera zbehal maratón. Každopádne choďte kľudne ochutnať, keď dobeháte ten maratón, kľudne choďte ochutnať tu na bread. Make bread again. Lepšie by si to nie, či? Asi nie. Inak toto som chcel povedať, že toto je neplatené, hej? To sme nedostali zadarmo. Nedostali sme to zadarmo. Tak sme to reálne hodnotili. Iba maskot zaplatil, ale tu hovoríme iba pravdu. Na šupe nečakaj žiadne klamstvá. Na šupe ťa čaká čistá pravda, povedaná rovno do huby. Vojto, poď už sa... Som sa taký switch, že bude na druhú kameru. Vojto, poď sa už nájsť, lebo už toto nikoho nezaujíma. Poď.